Každý už aspoň párkrát v živote niekoho o niečom presviečal, alebo sa mu aspoň snažil vysvetliť svoj postoj k danej veci. Ľudia sú tvrdohlaví a veľakrát ani nechcú počuť názor toho druhého. V tomto videu sa vám pokúsim priblížiť, ako čo najlepšie vysvetliť váš názor tomu druhému, poprípade aké triky sú najlepšie na presviečanie, poprípade prehováranie na nejakú vec. Ako prvú by som rád uviedol veľmi podstatnú vec, a to je, aby ste sa nesnažili niečo vysvetliť, pokiaľ tomu sami dostatočne nerozumiete. Pokiaľ ide o váš názor, tak jasné, kľudne, máme predsa slobodu prejavu, ale viete čo myslím. Každý sa už ocitol v istej situácii, kedy sa niekto o niečom rozpráva a my sme o tej téme niečo niekde počuli a chceli by sme sa zapojiť a povedať niečo. Či kvôli tomu, že sa cítime vyradení z konverzácie, alebo iba kvôli tomu, aby sme ostatným ukázali, že máme nejaký prehľad o danej téme. Vtedy si však radšej zahryznite do jazyku, pretože pokiaľ tomu naozaj nerozumiete, sa môžu stať dve veci. Prvá možnosť je, že niekomu niečo poradíte, alebo nejakým spôsobom ovplyvníte jeho konanie alebo výber, proste čokoľvek, a môžete mu poradiť zle. Síce si poviete, že ste to počuli od niekoho rozumného, no on to mohol tiež iba posunúť ďalej, tak ako ste to chceli urobiť vy. A problém je na svete. Druhá možnosť je tá, že natrafíte na niekoho, kto o danej veci vie oveľa viac ako vy a vie to naozaj dobre a jedine sa strápnite. Keď sme pri tom, nedávno sa mi stal zážitok presne podobný tomuto. Rozhodol som sa, že si kúpim monitor, pretože ten môj starý bol dosť malý a viac palcov by sa mi určite zišlo, plus som ho mal dobrých 10 rokov, tak som si povedal, že si doprajem. Pozeral som aj na internete, aj v obchodoch, ale nevedel som si nejak dobre vybrať, až nakoniec som došiel do jedného nemenovaného obchodu, kde mali celkom dobrý výber, no rozhodoval som sa hlavne medzi dvoma monitormi. Obidva mali rovnaké rozlíšenie, rovnakú uhlopriečku, no jeden mal trošku viac portov alebo škarečí a o pár eur drahší, a ten druhý bol krajší, o pár eur lacnejší, ale mal menej portov. Stál som tam možno tak 5 minút a rozmýšľal som o tom, ktorý mi lepšie sadne na stôl a podobné problémy 21. storočia, keď zrazu prišiel pracovník toho obchodu, že či mi pomôže. Zdvorilo som mu povedal, že netreba, že asi mám už vybraté, ale on, že radšej by si vybral ten druhý, to bol ten škarečí. Bol som ticho, lebo sa mi nejak veľmi nepáčil a nemal som čo povedať, ale on sa nedal odbiť a po chvíli prehlásil, tento prvý je LCD a ten druhý je Full HD. No a samozrejme, obidva boli minimálne Full HD, rovnako to mali napísané na tom štítku, čo bol pri cenovke, a LCD boli obidva, pričom LCD je druh displeja a Full HD je veľkosť rozlíšenia a bla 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 bla. Proste rozumiete. Buď sa pomýlil, alebo presne nevedel, čo aká skratka znamená, a mne bolo trápne až za neho, pretože som nemal čo povedať, iba to trápne a pokračoval som v čakaní, kým odíde. Toto konkrétne nebol žiadny veľký problém, pretože ak by aj ovplyvnil nákup niekoho iného, zákazník by šiel domov vlastne s rovnakým displejom, iba škarečím, ale aj tak. Minimálne sa strápnil predajca a ak to teraz náhodou pozeráš, netráp sa, boli aj horšie zážitky v živote každého z nás. No, toto vlastne ani nebol tip, ako niečo vysvetliť, skôr som vám povedal, aby ste niečo nevysvetľovali. Tak teda prejdime ďalej. Niekde som počul, že pokiaľ svoj názor alebo niečo iné neviete vysvetliť u osmakovi, tak aby to vedel rovnako dobre vysvetliť niekomu inému, vyjadrujete sa zle. Snažte sa zjednodušiť váš postoj, názor alebo tému, o ktorej rozprávate a rozdeliť to na čo najmenšie časti. Tým sa šanca, že to ľudia pochopia správne, zväčšuje. Rovnako dôležitá časť vysvetľovania alebo prehovárania je schopnosť prijať názor toho druhého. Nemôžete očakávať, že niekto prejde na vašu stranu, pokiaľ nie ste ochotní aspoň skúsiť pozrieť sa na niečo z perspektívy druhej osoby. Veľakrát sú veci v našich životoch také, aké ich vidíme, a teda ako sa na nich pozeráme. Dovoľte si diskutovať a nie hádať sa. Nebojte sa pristúpiť na kompromis, alebo sa nechajte poučiť v prípade, že niekto vie o danej téme viac ako vy. Minimálne ho nechajte vyjadriť sa. Ak už dopadne ako predávač s monitormi, je to jeho chyba. Teraz niečo konkrétne k tomu prehováraniu. Je rozdiel medzi manipuláciou a prehováraním alebo presviečaním. Manipulácia je spôsob donútenia niekoho, aby urobil niečo, čo chcete vy. To nie je ani správne, ani veľmi morálne. Pri prehováraní sa snažíte presvedčiť toho druhého, aby urobil niečo, čo pomôže vám, ale zároveň to môže pomôcť aj jemu. Minimálne mu to neuškodí. Povedzme, že sa snažíte prehovoriť kamaráta, aby s vami išiel na nejakú oslavu. Chcete sa tam ísť zabaviť a viete, že by sa zabavil aj on, tak ho prehovárate. No pokiaľ by ste vedeli, že sa mu tam páčiť nebude, alebo že tam vyloženie nechce ísť už z nejakého dôvodu a aj tak by ste ho nutili ísť kvôli tomu, že vy chcete, je to manipulácia. Viac menej. Veľmi podstatná vec pri prehováraní je vytrvalosť. Toto je asi prvá vec, ktorú sa naučíme ako deti. Každý si to zažil, či už ako malé dieťa alebo aj staršie. Prosíme, prehovárame rodičov a nedáme im spať. Vytrvalejší vyhráva. Veľmi ľahko to spozorujete pri malých deťoch, ako sa hádžu o zem v obchodoch. Pokiaľ sa rodičia vzdajú a kúpia decku tú hračku, pre ktorú sa tak hádzalo o zem, dieťa bude vedieť, že to malo zmysel a pravdepodobne sa na budúce zachová rovnako. Ak však rodič neustúpi,
Je veľká šanca, že to dieťa po istom čase prestane baviť, lebo predsa podlaha v tesku nie je nič príjemné a pochopí, že to nie je cesta k tej hračke alebo k niečomu, čo chce. Tak začne prehovárať trošku rozumnejšie, začne ma muťať za ruku a podobne. Takto to je veľakrát aj v dospelosti, keď niečo chceme alebo keď chceme niekoho presvedčiť, musíme byť vytrvalí a stáť si za tým. Samozrejme, že musíte dávať pozor na vytrvalosť a otravnosť. Ale pravdu povediac, pri prehováraní budete vždy trochu otravní, takže sa toho nemusíte tak báť. Ale snažte sa vyhľadávať lepšie spôsoby prehovárania, ako hádzanie sa o zem alebo krík a plač. A oveľa lepší spôsob je nájsť niečo, čo zaujme toho, koho chcete prehovoriť. Povedzme, že chcete ísť na nejaký koncert, no nechce sa vám ísť samému a nikto s vami nechce ísť. Prehovárate jedného kamoša, ale nejak sa mu nechce, že vraj by sa nudil a podobne. Vy najlepšie poznáte svojich kamarátov alebo ľudí okolo, tak to využite. Má rád jedlo, podobnú hudbu alebo auta, prihoďte do ponuky niečo na oplátku a uvidíte, že to prehováranie pôjde oveľa ľahšie. Snažte sa prehovárať tak, aby z toho mala vždy niečo aj tá druhá osoba. No musíte dať pozor na to, aby ste to neodhadli zle. Hlavne pri ľuďoch, ktorých tak dobre nepoznáte, sa nesnažte predpokladať, čo by chceli alebo čo by bolo pre nich najlepšie. Veľakrát to vyznie vypočítavo alebo povýšenecky. Radšej iba povedzte, čo im môžete ponúknuť a už uvidíte, ako to pôjde. Rovnako sa snažte vyhýbať vyjadreniam, v ktorých opisujete, ako veľmi chcete niečo vy, ako by vás to potešilo a podobne. Aj keď sa to nezdá, ľudia sú egoisti a keď započujú, že ide o nich a že z toho budú mať niečo oni, je väčšia šanca, že prikývnu. Samozrejme, je dobre povedať aj váš postoj k danej veci, nejaké to citové zafarbenie sa vždy hodí ku prehováraniu, ale radšej až potom, čo vysvetlíte, čo by z toho mali oni. Ďalšia vec sa spája so sebavedomím a je veľmi dôležitá. Ešte taká malá rada na začiatok, nikdy neprehovárajte niekoho k niečomu, čomu sami nedôverujete. Ľudia podvedome vycítia, že ste neistí a nebude to fungovať. A teraz k tej hlavnej časti so sebavedomím. Ľudia sú radi, keď ich o niečo prosíme, no nesmieme to prehnať. Rovnako je dobre prihodiť nejaký ten kompliment a človeka si pritiahnuť na našu stranu, no všetkého s mierou. Takisto to je aj s tou vytrvalosťou. Treba vedieť, kedy prestať. Ak niekto naozaj nechce ísť, jednoducho povedzte, v pohode, tak pôjdem sám. Alebo tak nič, napíšem niekomu inému. Toto vyvolá v ľuďoch pocit, že nie sú takí potrební, ako si mysleli, keď ste ich začali prehovárať. A rovnako sa vyhnete tomu, že budete vyzerať zúfalo. Veľakrát si všímam, že tieto veci používajú ľudia okolo mňa a aj napriek tomu, že si uvedomujem, že to je iba trik, to na mňa funguje. A pritom viem, že asi nemajú inú možnosť, ako ísť so mnou, lebo som veľakrát posledná možnosť, ale aj tak prikývnem. Takže ponaučenie je, že to funguje, aj keď vás prekuknú. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, aby ste priniesli do rozhovoru alebo toho prehovárania dobrú náladu. Nikto nepristúpi na niečo, čo chcete, pokiaľ k nemu prídete nahnevaný alebo bez nálady. Jedine, že by to spravil z ľútosti. Snažte sa priniesť dobrú náladu, smiech a celkovo pozitívnu energiu, ak chcete, aby ste mali s prehováraním alebo čo i len s vysvetľovaním úspech. Rovnako nezabudnite na očný kontakt, nejaký ten dotyk a hlavne nezabudnite počúvať a reagovať. 90% vecí, ktoré potrebujete vedieť, sa dozviete, ak budete dávať pozor a pozorne počúvať. Ľudia vám povedia alebo naznačia, čo chcú, vy to už musíte len využiť. Tak, toto bolo asi všetko z tohto videa o prehováraní alebo vysvetľovaní. Každý nech si z toho vezme to, čo chce a potrebuje, no ak by ste sa chceli niečo opýtať alebo si myslíte, že v niečom nemám pravdu, poprípade máte nejaký tip, kľudne to napíšte do komentárov a pomôžete ostatným rovnako ako mne. Ak sa vám video páčilo, zdieľajte ho s kamarátmi, aj keď som si takmer istý, že ho nebudete chcieť zdieľať, aby ste neprezradili svoje triky v prehováraní. No tak aspoň dajte odber. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.